Len ťažko by ste v Žilinskom kraji hľadali miesto, s ktorým sa spája tradícia svadobných oslav dlhšie než so sobášnym palácom v Biči. Tento rok sa preto Považské múzeum rozhodlo v jeho renesančných priestoroch zorganizovať svadobný festival. Táto myšlienka už tak driemala trošku v hlavách mojich kolegyň zo sobášneho paláca Biči dlhšiu dobu, ale tak tento rok nastal taký správny čas, keď sme si teda všetci povedali, že poďme do toho a zorganizujeme prvý ročník. Najmä teda veľká vďaka patrí im, pretože oni to celé zorganizovali, vymysleli a to, že tu návštevníci môžu prísť počas dvoch dní a v podstate vidieť takú malú svadbu, pretože sa tu nachádzajú jednak svadobné agentúry, eventové agentúry, sú tu zlatnícke dielne, vinárstva, občerstvenie, dokonca bude modná prehliadka. Máme tu DJ-a starejšieho, sú tu hudobné sprievody zo základnej umeleckej školy tuto v Biči. Takže naozaj je to také všetko na jednom mieste. My sme tomu dali aj taký podtitul, že vaše sny na jednom mieste. Sobášny palác dal začiatkom 17. storočia postaviť Juraj Turzo pre svojich 7 dcér. Na prvý pohľad jednoduchá stavba je jediná svojho druhu v Európe a je národnou kultúrnou pamiatkou. Okrem aktivít Považského múzea slúžia priestory paláca dodnes svojmu pôvodnému svadobnému účelu. My tu organizujeme jednak svadobné obrady a jednak aj svadobné hostiny. Takže je to ako keby taká prezentácia toho priestoru pre budúcich novomanželov, ak by sa teda rozhodli, že chceli by tu mať buď svadobný obrad alebo aj tú celú svadobnú hostinu. My veríme, že tento prvý ročník bude úspešný a že sa to tak nejako ujme a dostane do povedomia ľudí a my sa už teraz tešíme, že čo vymyslíme na budúci ročník a verím tomu, že to bude pokračovať.